To je to. Objednali ste si pizzu, pane. Tak to nechaj za dverami a vypadni. Tak, ako chcete. A čo peniaze? Aké prachy? Za tú pizzu budete musieť zaplatiť. Vážne? A koľko to má byť? 199, pane. A drobné si nechaj, ty z prostého vado. Zadrni sa. Teraz budem počítať do 10 a ty rýchlo vypadneš. Ty jeden odporný z babeli potkan. Rozstrieľam ťa ako si to. 1, 2, 10. Sírová pizza, celá iba pre mňa.